Po všetkej skaze a stratách na životoch, ktorými si Európa a svet kvôli druhej svetovej vojne museli prejsť, malo po kapitulácii porazených mocností konečne prísť ochladzenie napätia. No a ochladzenie veru aj prišlo. Nie však také, aké by sme si asi predstavovali. Svet sa rozdelil na dva ideologicky a politicky nezmieriteľné tábory a medzi bývalými spojencami druhej svetovej vojny začalo čoraz viac prerážať potlačené nepriateľstvo. A tak sa ľudstvo vrhlo do ďalšieho globálneho konfliktu, do studenej vojny. No aj napriek tomu, že medzi superveľmocami nikdy neprišlo k priamému horúcemu vojnovému konfliktu, ich ochladnuté vzťahy sa pretavili do všetkých oblastí života bežných ľudí, vrátane Československa, ale aj do zástupných lokálnych konfliktov v rôznych častiach sveta. V dnešnom videu vám porozprávam o tom, aké dôsledky mala druhá svetová vojna, ako sa z bývalých spojencov stali súperi a prečo vlastne začala studená vojna. Často sa ma tu v komentároch a aj na Instagrame pýtate na literatúru, ktorú by som odporúčila k našim národným alebo aj k svetovým dejinám 20. storočia. Je to napríklad aj táto séria, ktorú mám zo stránky Preškoly.sk. Ono, nájdete tam aj perfektné učebnice, ako napríklad túto, a knihy, alebo napríklad aj dejepisné atlasy, alebo také tie karty, ktoré možno poznáte ako tie obrovské mapy, čo sme používali na hodinách dejepisu, a aj rôzne školské pomôcky. No zatiaľ vždy, keď som niečo potrebovala objednať z takého tohto dejepisného školského charakteru, ale aj bežné knihy, išlo som sa najprv pozrieť na ich stránku, či to majú na sklade, pretože oni majú oveľa nižšie ceny než ostatné knihkupectva. Napríklad aj Krutý kontinent od historika Keitha Lowa majú približne o 5 eur lacnejší než inde. A mimochodom toto je kniha, ktorú naozaj odporúčam k téme konca druhej svetovej vojny a toho obdobia, ktoré začalo bezprostredne po máji 1945 v Európe. Ono to nebolo úplne tak, že keď druhá svetová v Európe skončila, tak zrazu prišiel mier, všetci sa rozutekali domov, začali si zakladať rodiny, kupovať spotrebiče a žiť šťastne, až kým nepomreli. Mnoho vecí, ktoré sa diali v 40. rokoch po vojne, majú veľký a často smutný význam. A táto kniha to rozoberá do detailov, takže tak. Keď niečo budete potrebovať, spomeňte si na Preškoly.sk a teraz poďme späť k téme. Ku koncu druhej svetovej vojny začalo byť členom protihitlerovskej koalície jasné, že v mierových časoch nebudú môcť spolupracovať tak, ako to dokázali v období, keď mali spoločného nepriateľa. Ciele predstaviteľov Veľkej trojky boli úplne rozdielne. Mimochodom, okrem prezývky Veľká trojka sa im hovorilo aj Podivná aliancia, pretože ju tvoril predstaviteľ najväčšieho kapitalistického štátu sveta, Spojené štáty americké, najväčšieho socialistického štátu sveta, Sovietsky zväz a najväčšej koloniálnej veľmoci, Spojené kráľovstvo. Títo traja boli nútení spolupracovať ako najlepšie vedeli. Spojili svoje vojenské a ekonomické prostriedky, aby zastavili a zvrátili územnú expanziu osy v európskom a tichomorskom priestore. No Veľkú trojku po celý čas vnútorne trápili rôzne problémy, obavy a aj vzájomné podozrenia. Ešte počas druhej svetovej vojny boli momenty, keď Roosevelt a Churchill hovorili o Stalinovi takto. Ak sa k nemu budeme my správať ako k členovi nášho klubu, bude sa tak správať aj on. Stalin však nebol typ politika, ktorý by stál o nejaké rádové členstvo v ich klube. On mal svoj vlastný klub a tam bol šéfom iba on. Stalin veru nebol ani taký typický diktátor. Mal práve že nízku postavu, mäkší hlas, meravé rameno, nereval tak ako Mussolini alebo Hitler. Bol aj celkom manipulatívny, ale zo všetkého najviac bol paranoidný. A tak medzi Moskvou a západnými spojencami začali vznikať trenice už počas vojny. Prvý zásadný problém, ktorý vytvoril trhliny vo vojnovej aliancii, bol problém s otvorením západného frontu. Ak si spomínate z predchádzajúceho videa, pre Sovietsky zväz začala druhá svetová vojna už v roku 1941. Doslova bojovali o svoju existenciu a Stalin po celý čas tlačil na to, aby sa západný front otvoril čím skôr. Bol presvedčený, že iba okamžitá a totálna invázia jeho spojencov do západnej Európy na územie okupovaného Francúzska prinúti Hitlera premiestniť obrovské množstva jednotiek z východného frontu na západ.
To však nebolo také jednoduché. Pre Churchilla by to bola v čase, keď to Stalin požadoval, fakticky vojenská samovražda. Potrebovali na to roky príprav. Navyše, Churchill bol presvedčený, že lepšie by bolo začať zo Stredozemného mora na Apenínsky poloostrov a tak k invázii na západe došlo až v lete 1944. Dovtedy však spojenci Stalina aspoň materiálne podporovali. Churchill hneď po začiatku operácie Barbarossa uzatvoril so Sovietmi anglo-sovietskú dohodu a Američania v rámci programu Land-Lease podporovali všetky štáty, ktoré bojovali proti nacistickému Nemecku a ich spojencom. Sovietskému zväzu na úver dodávali nevyhnutný vojnový tovar ako konzervované potraviny, oblečenie, nákladné auta, lietadlá či lieky. Celkovo do Sovietskeho zväzu dodali 18 miliónov tón rôzneho tovaru. A stýkali sa aj delegácie, ktoré neustále cestovali medzi Londýnom, Moskvou a Washingtonom a pri niekoľkých príležitostiach uskutočnili aj strategické stretnutia v podobe konferencie v Teheráne, na Jalte a v Postupime. Tam všetky strany predostreli svoje predstavy o povojnovom usporiadaní sveta. Stalin však preňho neskoré otvorenie západného frontu bral ako potvrdenie vlastných obáv a paranoje, že Spojené štáty americké a Veľká Británia sa nesnažia poraziť iba Nemecko, ale aj Sovietsky zväz a aspoň ho čo najviac oslabiť. Druhý zásadný problém, ktorý prispieval k ochladeniu vzťahov Veľkej trojky, bol vývoj atómovej bomby. Stalin o nej vedel už v roku 1942 vďaka agentom v Los Alamos. Stále si kladol otázku, prečo mu o tom západní spojenci nič nepovedali. On sám pritom tiež neinformoval o súbežne prebiehajúcom ruskom výskume. Jeho všade prítomná paranoja ovplyvňovala úsilie spojencov aj pri zásobovaní a vojenskej pomoci Sovietskému zväzu. V zime počas polárnych nocí sa spojeneckým konvojom s vojnovým materiálom plavilo bezpečnejšie, no počas svetlejších období spojenci potrebovali umiestniť na ochranu torpedové bombardéry. Stalin však nesúhlasil s umiestnením ďalšieho personálu. Všetkých spojencov považoval za špiónov. Churchill a Roosevelt však nereagovali na túto Stalinovú nedôverou. Najmä teda Roosevelt nie. Nechcel Stalina izolovať. Moskvu potreboval začleniť do svetového spoločenstva. Jeho predstava o mierovom usporiadaní sveta zahŕňala aj priateľstvo medzi Sovietským zväzom a Spojenými štátmi. Vzťahy s Churchillom a Veľkou Britániou boli samozrejme tie najbližšie. Už v lete 1941 podpísali Atlantickú chartu, v ktorej sa zaviazali vo svete presadzovať demokraciu. Táto charta bola základom modernej organizácie Spojených národov. Ponúkli to aj Stalinovi, tento však považoval za také prázdne tliachanie, neskôr to však tiež podpísal, no Roosevelt sa po celú dobu snažil Stalina presviečať o tom, že britsko-americké priateľstvo nie je namierené voči nemu. Uvedomoval si, že do povojnového obdobia by potreboval aj iných partnerov. Stalina ešte k tomu aj zvláštnym spôsobom obdivoval za všetku tú prísnosť a schopnosť ubraniť sa pred nacistami a zo solidarity s ním sympatizoval. Dokonca mu hovoril familiárne Uncle Joe. No a Churchill, ten myslel inak. Po celý svoj život bol orientovaný protikomunisticky a imperialisticky. Po roku 1940 sa pre ňom síce stalo prvoradým poraziť nacistické Nemecko, no nikdy Stalinovi nepodľahol tak ako Roosevelt. Na jeseň 1944 si uvedomil, že vojska Červenej armády postupujú na západ až príliš rýchlo a že Sovieti budú v Nemecku skôr než Briti. Preto v októbri odcestoval do Moskvy a tajne navrhol Stalinovi rozdelenie sfér vplyvu. Na papier spísal krajiny východnej Európy, Stredomoria s percentuálnym podielom a Stalin to potom už len odfajkol. Toto stretnutie tiež dopomohlo k vzniku studenej vojny. Imperialistické zmýšľanie Churchilla a Stalina automaticky zbavovalo národy východnej Európy ich voľby vlastnej cesty po vojne. Rozdelenie Európy z moskovského rokovania nebolo však nikdy oficiálne potvrdené a ani spomenuté na žiadnej konferencii či iných stretnutiach. A ako ste si mohli všimnúť, vôbec sa tam nespomínali zvyšné východoeurópskej krajiny, ani Československo či Poľsko. Avšak potvrdil sa tým akýsi základný princíp, že Sovietsky zväz a západné mocnosti si budú navzájom rešpektovať sféry vplyvu toho druhého.
Pred definitívnym koncom vojny sa konali 3 oficiálne stretnutia, alebo presnejšie povedané konferencie, ktoré rozhodli o povojnovom delení sveta a aj o vzniku studenej vojny. Teheránska, Jaltská a Postupimská. Pri Teheráne je najdôležitejšie si zapamätať, že Stalin tam požadoval otvorenie západného frontu a slúbil Spojeným štátom americkým, že pomôže s Japonskom. Na stôl vtedy prišla aj otázka Poľska, bol december 1943 a Churchill vtedy chcel obnoviť Poľsko v takých hraniciach, aké malo po prvej svetovej. Stalin si však územie, ktoré získal po pakte Molotov-Ribbentrop, chcel nechať a Poľsko navrhoval odškodniť na západe. Diskutovalo sa vtedy aj o oslobodení Juhoslávie a 2 skupinách, ktoré tam pôsobili, ľavicoví partizáni pod velením Tita a pravicoví četníci pod velením Mihajloviča a ich podpore. Jaltská konferencia sa odohrala začiatkom roka 1945, kedy už bolo jasné, že Nemecko vojnu prehrá. Aj hlavné body stretnutia tomu zodpovedali. Diplomati Roosevelt a Churchill cestovali takmer 6 hodín v kolóne aut po drsných cestách na miesto stretnutia. Bol to zámer. Stalin to využil na to, aby spojencom ukázal zničenú krajinu a naladil ich na správnu nôtu. Aj samotná Jalta, ktorá kedysi bola slávnym cisárskym letoviskom, nevyzerala dvakrát dobre. Nemci tam toho nechali po sebe veľa a Sovietom sa podarilo zrekonštruovať iba hlavné gro pre potreby účastníkov samitu. V Jalte sa dohodli na spôsobe ukončenia vojny. Prioritou bola bezpodmienečná kapitulácia nacistického Nemecka. Po vojne malo byť Nemecko okupované a spolu s hlavným mestom Berlín rozdelené na 4 okupačné zóny medzi Francúzsko, Veľkú Britániu, Spojené štáty americké a Sovietsky zväz. Pre každú časť platila branná moc danej mocnosti. Vytvorili spojeneckú radu pre Nemecko, no a druhým bodom rokovania boli reparácie, pričom mementom zostávala Versailleská zmluva. Každý z víťazných mocností si mal čerpať reparácie zo svojej okupovanej časti, z priemyselných podnikov alebo aj nútených prác. Najproblémovejšou otázkou bolo Poľsko. Bola to domena Stalina. Voči východnej Európe sa Stalin vždy správal imperialisticky a agresívne. Myslel si, že po výhre v druhej svetovej vojne si daná strana bude môcť uplatňovať na oslobodenom území vlastný systém. Domnieval sa dokonca, že komunizmus sa tam bude prijímať veľmi ľahko, pretože na daných územiach boli rozsiahle sociálne nepokoje po vojne. V prípade Poľska trval aj naďalej na obnovení hraníc z čias cárskeho Ruska a paktu Molotov-Ribbentrop, pričom navrhoval odškodniť Poliakov na úkor Nemecka. Tento bod veľmi odporoval predstavám Západu. Neboli si istí, či Stalin nebude chcieť v Poľsku rovno nastoliť komunizmus a či má v pláne vôbec tolerovať ostatné okolité krajiny. Už tu bolo cítiť, že Moskva a Washington chcú presadzovať úplne odlišné priority. Za takéto územné ústupky Stalin dal garanciu domácich a slobodných volieb vo východnej a strednej Európe. Ďalšou otázkou bola Organizácia spojených národov, ktorá bola zase veľmi blízka srdcu Roosevelta. Chcel do nej začleniť aj Rusov. Aj tu bol Stalin pomerne drzý, súhlasil, ale najprv požadoval kreslo vo valnom zhromaždení za každú zväzovú krajinu. Napokon Sovietsky zväz dostal 3 hlasy, jeden za Rusko, jeden za Ukrajinu a jeden za Bielorusko. No a pokiaľ išlo o Japonsko, Roosevelt považoval za veľmi dôležité, aby Rusi taktiež pomohli a viedli útok cez Mandžusko. V tom čase ešte nikto netušil, aké dopady môže mať atomová bomba. Stalin prisľúbil, že pomôže, ale chcel za to Kurilské ostrovy a Sachalín. No a posledný summit antifašistickej koalície sa zišiel v lete 1945 v Postupime pri Berlíne. Keďže Churchill prehral v Británii voľby, na rokovania prišiel nový premiér Clement Attlee a prezident Spojených štátov Franklin Delano Roosevelt medzi tým zomrel a tak namiesto neho prišiel nový prezident Harry Truman. A minimálne zo strany Washingtonu bol cítiť rozdiel v prístupe. Truman bol oveľa bojovnejší a silný antikomunista a Stalina rozhodne nepovažoval za strýčka Joea. A to najmä kvôli tomu, čo vyviedol v Poľsku a ako porušil prísľub z Jaltskej konferencie. Hlavná metóda, akou Stalin a Sovietsky zväz presadzovali svoju silu vo východnej a strednej Európe,
bolo vytvorenie vlád s komunistickou dominanciou. Aj napriek tomu, že dal Churchillovi a Rooseveltovi záruky, že zachová suverenitu Poľska a umožní slobodné demokratické voľby, neurobil tak. Posunul hranice, vyhnal Poliakov a voľby, ktoré organizovali okupačné sovietské orgány, sfalšoval a v Poľsku zaviedol novú komunistickú vládu. Na postupimskej konferencii dokonca všetky tri mocnosti uznali túto sovietskú vládu a v skutočnosti to znamenalo koniec uznania poľskej demokratickej exilovej vlády so sídlom v Londýne. Najhlavnejší bod rokovania bol však program 5D, ktorý zjednocoval ciele okupácie Nemecka. 5D ako demilitarizácia, čiže rozpustenie armády a oslabenie vojska, denacifikácia, zbavenie nacistickej ideológie nemeckej a rakúskej spoločnosti, demokratizácia, znamenala zmenu režimu, dekartelizácia, zbavenie vplyvu monopolov a prechod od národného hospodárstva na voľný trh a decentralizácia, čiže reorganizácia moci a posunutie rozhodovania z centrálnej najvyššej autority na nižšie úrovne. Spojenci sa tu zhodli na tom, že nacistickí vojnoví zločinci by mali byť postavení pred súd a neskôr sa vďaka tomuto rozhodnutiu uskutočnili norimberské súdne procesy, na ktorých prvýkrát zaviedli zločin proti ľudskosti. Rovnako ako aj Nemecko a Berlín, tak aj Rakúsko a Viezeň mali byť rozdelené do 4 zón. Ďalej sa rozhodlo o odsunoch menšín mimo hraníc ich krajiny, aj napriek tomu, že deklarovali, že presuny majú prebiehať usporiadane a humánne. Podľa moderných odhadov počas tohto procesu zomrelo 600 000 až 2,2 milióna Nemcov. V priebehu postupimskej konferencie sa Truman Stalinovi zveril o mocnej novej zbrani, ktorá by vojnu dokázala skrátiť. Stalin síce o nej už vedel od svojich špiónov, zostal prekvapený a ocenil podporou Trumana. Aj keď pre Spojené štáty americké a Veľkú Britániu bol postup Stalina, ktorý pomalinky, ale isto uťahoval slučku okolo krku východnej Európy, veľkým sklamaním, zo začiatku existovalo iba málo príčin, aby sa obávali, že to bude mať vážnejšie dôsledky pre celý svet. Viete, na východnú Európu bolo ešte v tom čase nazerané, že je tradične súčasťou nemeckej a ruskej sféry vplyvu. Pre Spojené štáty americké to bolo úplne mimo sfér vplyvu a keďže nemecká ríša bola porazená, tak pragmatickí západní spojenci predpokladali, že Sovietsky zväz sa bude snažiť vyplniť toto mocenské vákuum. A bohužiaľ veľmi neskoro pochopili, že sovietský vplyv vo východnej Európe znamenal aj bezvýhradné zavedenie režimu. Stalin upevňoval svoju moc a Západ neschopný zasiahnuť akýmkoľvek spôsobom sa iba bezmocne prizeral, ako rozširuje svoj vplyv. Začalo to potlačením poľského protikomunistického hnutia, prenasledovaním ich domácej armády. Pokračoval v okupácii a sovietizácii pobaltských krajín, ktoré obsadil na základe paktu Molotov-Ribbentrop. Ďalej vo všetkých východoeurópskych krajinách, kde ešte 2 či 3 roky po vojne prežíval systém viacerých politických strán, sa uskutočnili postupne komunistické prevraty a zakazovali sa opozičné strany. Hrozbu pre západnú Európu stále viac zvýrazňovala aj samotná prítomnosť sovietskej armády v strednej a východnej Európe. O to viac v časoch, keď Spojené štáty demobilizovali a sťahovali svoje vojska z Európy. Západ sa začal obávať, že Moskva bude chcieť rozšíriť svoju moc aj mimo svojej sféry vplyvu. Toto všetko donútilo Spojené štáty americké k prehodnoteniu svojho blahosklonného postupu a schválili memorandum o vojenskej stratégii v povojnovom období. Medzi americkými diplomatmi, ktorí v tom čase pracovali v Moskve, bol aj tento pán na obrázku. George Kennan, analytik, ktorý sa špecializoval na dejiny a politiku Sovietskeho zväzu. Vo februári 1946 poslal do Washingtonu tzv. Dlhý telegram, ktorý obsahoval 8000 slov a analyzoval v ňom vtedajšiu sovietsku zahraničnú politiku. Kennan inšpiroval vytvorenie novej stratégie pre zahraničnú politiku Spojených štátov proti rozpínavosti komunizmu. Táto teória v princípe hovorila, že úlohou Západu je vytrvalo odolávať expanzívnej politike Sovietskeho zväzu a ten sa po dlhodobom tlaku rozpadne úplne
alebo postupne zmenší svoju moc. S varovaním západných demokracií predstúpil pred svet aj Winston Churchill. Vo svojom prejave v severoamerickom meste Fulton v marci 1946 taktiež potvrdil zmenu politiky Veľkej Británie. Obvinil Sovietsky zväz z totalitarizmu, vmiešavania sa do záležitostí štátov strednej a juhovýchodnej Európy a vyzval Spojené štáty na vytvorenie pevného zväzku, ktorý by bol schopný čeliť sovietskej hrozbe. Počas prejavu použil termín železná opona, ktorý predstavuje imaginárnu hranicu rozdelenia Európy na západný a východný blok. Na základe Churchillovho prejavu a Kennanovho dlhého telegramu sa skoncipovala Trumanová doktrína, tzv. Containment, doktrína zadržiavania komunizmu, ktorá garantovala podporu štátom a režimom ohrozeným vonkajším tlakom komunizmu. Prvým prejavom, alebo lepšie povedané výkonom Trumanovej doktríny bola podpora gréckym demokratom v občianskej vojne medzi komunistickými partizánmi a monarchistami v marci 1946. Po 3 rokoch to skončilo víťazstvom demokracie, a to aj kvôli pravdepodobnosti, že Stalin asi rešpektoval percentuálnu dohodu z Moskovskej konferencie a tak sa do občianskej vojny nemiešal tak, ako povedzme, že mohol. To, prečo sa darilo v niektorých štátoch komunizmu, bolo aj kvôli zlej ekonomickej a hospodárskej situácii po druhej svetovej vojne. Z toho dôvodu bolo potrebné spraviť kroky, ktoré povedú k hospodárskej stabilizácii. Západ si veľmi dobre uvedomoval chybu, ktorá sa stala po prvej svetovej vojne v Nemecku. Weimarská republika bola tak zadlžená a zaťažená reparáciami, že výsledkom vysokej inflácie a kríz sa stal fenomén Hitler. A tak 3 mesiace po prijatí Trumanovej doktríny vypracovali záchranný ekonomický plán európskej obnovy s názvom Marshallov plán. Kremeľ mal voči tejto iniciatíve výhrady. Nechcel, aby Západ takýmto spôsobom zvyšoval svoj vplyv na východnú Európu. Stalin bol síce spočiatku tejto ponuke otvorený, no svoj pohľad veľmi rýchlo zmenil hneď potom, ako sa dozvedel, že úvery sa budú poskytovať iba za podmienok hospodárskej spolupráce a pomoc sa poskytuje aj rozdelenému Nemecku. Sovietsky zväz plán odmietol a medzi svojimi partnermi a satelitmi začal šíriť tvrdenie, že maršalizácii treba vzdorovať a sabotovať ju. Československo a Poľsko spočiatku súhlasili s účasťou na konferencii v Paríži k Marshallovmu plánu, no naša horlivosť po prijatí pomoci bola Sovietmi udusená v zárodku. Vyhlásením a prijatím Marshallovho plánu de facto vznikol západný blok a to Stalinovi nabúralo vízie a plány s Európou, ktorá časom podľahne komunizmu. Jeho reakciou na túto skutočnosť začala byť snaha o upevnenie si moci vo východnej a strednej Európe. Zosilnil tlak v Nemecku blokádou západných sektorov Berlína v roku 1948, ktorá trvala rok. Snažil sa tak vytlačiť západných spojencov z mesta. Nechcene tým však vyvolal reakciu Západu, ktorá vyústila jednak do zjednotenia západného Nemecka a jednak do vytvorenia vojenskej obrannej aliancie NATO. Posledná krajina východnej a strednej Európy, ktorá padla do spárov Sovietskeho zväzu, bolo naše Československo februárovým prevratom v roku 1948. Stalin vytvoril Informbüro, organizáciu, ktorá koordinovala činnosť všetkých komunistických hnutí a strán, Radu vzájomnej hospodárskej pomoci, čo bolo zjednodušene povedané sovietská odpoveď na Marshallov plán, začínajúcu integráciu západnej Európy. A v roku 1955 Sovietsky zväz vytvoril Varšavskú zmluvu, vojenskú organizáciu, ktorá bola odpoveďou na vznik NATO. Svet sa pomaly, ale isto takýmito krôčikmi definitívne rozdelil na dva znepriateľné tábory. Medzi dvoma superveľmocami, Spojenými štátmi americkými a Sovietským zväzom, a medzi západným a východným blokom začalo niekoľkoročné vzájomné súperenie. Nikdy neprerástlo do priameho vojenského stretu, sťahovalo sa však na takmer 50-ročné obdobie, počas ktorého v niektorých častiach sveta prebiehali aj skutočné, neraz krvavé vojny. Rôzne jej fázy a kľúčové udalosti pokrývajú takmer celú druhú polovicu dejín 20. storočia. Studená vojna je naozaj komplexná téma, je to zložitý konflikt, ktorý sa dá študovať z rôznych uhlov pohľadu a aj ja mám na tomto kanáli už niekoľko videí, ktoré sa témam z tohto obdobia venujú aj podrobnejšie, no a ďalšie budú pribúdať.
Ďakujem vám za pozornosť a na záver nezabudnite. Ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.